tento ročník je vysoko problematický, lebo aj Slovenský zväz bude mať problémy zaraziť do druhej ligy. Veľké problémy. Veľké problémy. Aj my budeme radi, keď naplníme všetky súťaže. Takže šanca je, není to v takej polohe, že 100% je. Absolutne. Pršalo tu včera? Tak. Dve hodiny také... Taký zdravý. Tichý, zdravý, presne. Aj. Co z týchto som ani jednoho, ani raz ešte nemal. A už 28 rok robím delegáta. Ani jeden. Chceš ich vidieť, byť dobrý zožitý plácem. Nie? Nie? No, škoda. No, hrajte, ja taký dobrý futbol mám ukážte. No, tu keď budú dať na tejto polovici, tak potál to. Ja budem na to. Veď vieš, že ja vždy stále stojím. Hej. Keď bola stolička, tak som väčšinou stál. Tu sa nedá sedieť, kde si nevidím. Hej. Vždy stojím. To je ideálny výhľad, fakt. No, to je super. Teraz také, zavaril si sám. A má jediné šťastie, ak už trechu. No. Lapíska mu to. Mamu,
Volej. Môže byť dneska dobrý fotbal. Pojdi. Dobrá, máte, dobrá. Môže oba mužstva hrať útočne. No jasné. Môže byť zaujímavý fotbal. A zatiaľ je. Preruš! Preruš! Áno, Ríšo! Za 4 minúty sme videli koľko ako v Litve za 60. Kde by Herman teda šancu ubrúš? Nie? No jasné. Ako za 60. Tam pokým sme gól nedali. Naše dve akcie, dva góly a hotovo. Vymalované. To bol veľmi dôležitý zápas. Veľmi dôležitý. No teraz bude dosť dôležitý zápas. No, tento bol dôležitý a ten bude kľúčový. Keď ho vyhráme, už sme na koni. No, aj tí dvaja stopery sa dajú takto. Ja tam budem sa zastaviť 0-2 zbytočný. No. V 92. minúte. Aj tie hlavičky, obaja vysoké tie hlavičky. Lukáš, hráč, Kubo pred vás. Opasne sa vymente. Hlavička, obaja výborní. Škoda. Stále tak, pravíme, robíme. Vyraj si! Pomal to! Jednoduchá to máš! Áno, výborne! Dobre, nevadí. To musí prejsť, pozor na tieto brejky! Dymňohra! Dymňo hrá! Dymňo, sám! Mati! Paura! Zimnikoval ešte stále dopláca na to zranenie. Či už sa dostal na nižšiu úroveň. Mati, pasu si tam zimňa! No tak lepší bol, keď prišiel, jednoznačne. Noha, uhraj noha! Ale to zranenie bol stále. Ale Žulík dáva goly rozhodujúce. Ja som videl vystriedaný gól. No. Aj ten Juhoš nehral vystriedaný gól. No, Vučkovič. Ktorý je to? Tam to tá 11. Vystriedaný gól. Hoži si, vybehli! Luky, nie! Nie, Lukáš! Oliver! Áno, Duro! Ešte hraj ďalej! Neprestaň! Tak aj tu nejak behal ten Attila, čo ako sa volá. Viem čo? Tak, hej. Po maďarsky blakoval. Ale to bol takisto, taký zápas na konci rozhodnutia. Ešte Kubo! Otro estudio que hay. Pues,
do stredu teraz, jak? Chod do stredu. Máš, Ivo, máš? Hej! Zbieraj, Kubo! Zbieraj! Hej! Dobre. Nič, kľud. Znova sa postrel. Ahoj. Dal si pred nosem. Kde išli? O, jasné. Poď Lukáš, 2-3 kroky vyššie. Dobre, nehaj. Tam majú čistú. Pozor na kríž! Záloha teraz, Tomáš! Dobre, dobre, dobre!
Čo som chcel, šalku, ani že už majú starých pánov. Prvá hore! Hej. To ja chcem hrať, hej. Ja absolútne nehodujem vôbec, že žiadnemu to by nerobilo dobre, pokiaľ nerobím na kopnici. Vážne poškodenú platničku a aby som pre 90 minút alebo 60 minút, potom 2 týždne, 3 týždne sa nevedel priamy. Tak nie, to je jedna strana, nie? Áno, Ríšo! Hore, hore, hore! Výstup! Potom máš nohy, uhraj, do toho! Opta! Opta, pojď!
December je štvoročné obdobie, každé 4 roky sa volali, tak už som zaďakoval 100%, už nie. Aj 23 rokov, stačí. To ja už neviem, čo mi dajú, možno, že ma odstrelia. Ono 23 rokov takúto dobrú funkciu robiť. To bude potom 24. rok už decembra. Dobrá je! Na to treba mať pevné, hej, na to treba mať pevné. Pevné, nevie, Dalo tak 8 hodín, minimálne sa od robiť a v prvom rade presne robiť, lebo tam keď sa raz pomýliš, tak každý povie, že to urobí na schvál. A to máš tak. To už neviem, či to bude ťažká strata, možno pre tých výtečníkov to bude dobré. Konečne. Dorane máte medzi sebou! Aj keď... Aj keď ono poviem tak, no neviem, či sa im polepšilo, ja som to vždy bral z pozície, nie ako rozhodca, lebo rozhodcu som v živote nerobil, ale ako prvom rade, ako hráča som to bral, nie ako, lebo tak ti poviem, že sa hoci, čo môže na teba. Ja stále hovorím, že je futbolár, sa aj pokryčí, pomodala, podbúri, popriať to moje žlté červené emócie. Po určitú medzi. Takže to som mal výhodu, ja som nebol rozhodca. Hej, český? Hej. Bude na takej úrovni, že... Hej, ako prútik. Ináč, a ja som sa zaoberal sám zo sebou, ako skonštatoval som tak decembri, mal som také zdravotné problémy v minulý rok, tak som také hodné aj lieky bral, som dosť pribral. Je zaujímavé, že všetci sa mi rehotali, že priberám, mám bachor, ale keď teraz som 12 kg schudol. To už si nikto nevšimol. Hej, a nachodil presne 500 km od začiatku roku, veľmi rýchlou chôdzou na suchom vrchu. Tak to si nikto nevšimol, ale tie sa oveľa lepšie cítim. Ale všimajú tie negatívne. Aj tie zdravé. No tak na Slovensku je to tak, že to vidíš. To vidíš tie správy, tak tam pozitívneho nič nepočuješ. Aj mi nahráva s tebou. To boli fotbalisti, ja to poviem. To boli fotbalisti. Inak, Miloško, z týchto rádov taktikujem. No koľko? 8 hráčov do... Prečo nahrávať? A čo vy hráte? Už druhý prípad, že mohol dať góla namiesto toho nahrávala. Ešte do obsajdu hráčov vydával. Podľa mňa by to kýval obsajd. To chcem povedať, tak 8 by nám vyhovali. Výkonnostne ostatní by nám kopačky čistili. 8. A toto ešte sú dobrí hráči. Preto by si mal vidieť v tej 5. líge. Tú piatú ligu, keby si videl tú D skupinu, bohatne, tak to je katastrofa.
To mám doslova zimomriavky v úvodzovkách, keď už idem na 5. ligu v Bohatce, čo tam uvidím. Správanie sa, výkonné rozhodnutie, ktorý ho tam dali. No tak malé tečko sa naša skupina sa vyslovene pokazila, to je už úrovne oveľa horšie, ako bolo v minulosti. Oveľa horšie. Takéto sa mi páči, takéto dáči, prihrávočka, takáto. To sa mi páči, keď vidím. Veľmi tak. Keterne to som mal vysieť? Čo? Veľmi to príklad v Česku. A kedy prídu? Kedy prídu? Hej? No už 100% to vysielím, prídem. Ešte treba prísť, ale ja ťa vôbec nebudem. Juro, chrbát! Hej? Hrbát! No ale mám zase dovolenku, mám veriť. Hej? Tak budem sa snažiť maximálne prísť. Ono ja ti, Miloš, tak poviem. Ja mám cez sezónu fotbalu plné zuby, vieš, ako človek je rád, keď skončí táto. Ale budem sa snažiť prísť. Berme tú loptu, berme to! Tak ja mám, veď ma isto bude volať, a videl som tam, že ma raz volal, ale mal som poradu, tak som potom nevolal, som myslel, že dačo nám také. Takže isté ohľadne tohto. Púd hrať, poď rozťahni to! Dobre, odrátavam dní do predčasného dôchodku 475. Aj tým sa. Na čo, Milošku, na čo? Už len ako 2 roky? No 475 dní mám, 60 rokov budem mať a 139 dní. Budúci rok sa ráta 139 dní. Ja takisto, ale zahne. Ty si tiež 58 rovno. Ja som 56. Čo? Ty si prišiel tak po ucho na strojnícku priemyslovku, ja som tam už bol 2 roky. Staré kusy ma ničili. Ja ti, do, tak ty už, no ale tak ty už. Nie som, ale... Koľko máš, 120? Nie, rok a... No, 3 mesiace. No teraz keď ne 4,5 mesiaca príde. Tento rok keby chce ísť, tak nadrába 76 dní. Budúci rok to bude 139. No 139. Ale nie skorej? Nejdem. Nie. Ja pôjdem. Ja pôjdem presne tak, ako mi vyjde. Ak dožijem. No veď to. Ale potom sa môže vyskúšať. Čo sa stalo? Že zomrel? Na druhý deň zomrel. To by som nechcel. Zaťažil vlastne štátny rozpočet jedným dňom. To je dobre pre štát. Ideálne. Ale to bude aj tak dopadávať. Ale tí ľudia 67 roční, keď budú odkazdávať, to budú senili, to budú spať v robote a podobne. To bude tak dopadávať. A samé stresy dneska, veď to není kľudná robota nikde. Nikde. Tam nemáš ľudí. Presne. Už ich začínate mať. Pác. Lava noha! Hodnotili sme, že za prvých 5 minút zápasu v Šalkovej sme videli viacej fotbalového ako za 60 minút tohto. No mali sme jednu šancu, mali sme priamy voľný kop, dali sme 2 góly, hotovo. No nie? No ale načo potom Ďurica tiež tam úplne zbytočne a to hovorí stopery, dva hlavičkári nebudú hrať že proti Slovensku nechcú zodpovedať na seba zbrať a to
to, čo urobili aj tej, na tej Malte, aj ten Kucka, aj oni, no, tak by som Doriť tým Nemcom, aby som Doriť dokopal. Nie? Doriť dokopal. Tí Škóti mohli vyhrať ten zápas. No, chvála Bohu, to je dôležité. No, všetko je nevýhodné. Všetko je dobré. Zrazu 2-1 závere. Budú nás počuť, ako sa my tu debatujeme. Všetko je dobré. Toto zápas prebieha ako hodinky. Presne. Ako hodinky. My sme na zápase slovensko-anglickú strnáje. Hej. Taký nešťastný zápas. Ty sa do nás nestaraj, ty si plcov, ty si platený za to, ty sa do nás nestaraj. To máš pravdu, miniem na záver 10 eur. A to je tak presne. A žena bude mať radosť. To žena, tá sa mne starie do týchto. Nie? Hej? Nie, no sreta, ale už si zvykla za tie deti. Boha, no, tak to si musí. Fotbala teraz video. To si fotbalka ešte, ale ping-pong som hral 30 rokov. No? To si musí zvyknúť. Ping-pong som ešte hral 3. ligu pred 3 rokmi. Zlakuj sa. Silnici? Aj sestra sa mi tam bude stiahovať. Bol jednoznačný, ale čakal. Áno, čakal dlho. Hej, to je čas. Či sa zapojí a podobne, hej. Jasne. No. Správne. Správne, ale to už ľudia vieš, ako sa pomení, pomení sa situácia a hneď ľudia kričia. Musia čakať, kým sa zapojí do hry. Správne. Ako ľudia nepochopia mnohí. Samozrejme, tak delegát nehodnotí len negatívne veci, ale aj pozitívne. Áno, Vlado! Aď arrivé! Kopec pekných akcií, streľba. Dobre, ju priestor máš! Toto je dobré. Dobre, hraj! Zaslúženie malý záujem. Podľa mňa nič. On ostal stáť a ten do neho vrazi nič musí mi opustiť.
ako hokej teraz. Nič, ale on neurobil pohyb dvojka. Ale ti polci peťka. To je ešte skôr proti môho pískať, to bolo nejako priraženie. Toto by som nič nezapískal. On ostal stáť, nerobil pohyb, nebránil mu hre. Čo má urobiť? Uhnúť sa mu? Ja som anonymný. Ale si asi na Facebooku. Nie som. Ja som anonymný, tie ho nenájdeš nikde. Lebo ja som na Facebooku napríklad. A k tomuto som, neprišiel na chuť absolútne. Ani z toto internet. Minimálne to nebolo. Ešte je to obmedzené. Minimálne. Ja som práve že závislý dosť na internete, ja ale, ma nenájdeš nikde. Ešte ja tam normálne mám pekú fotku. Pristupku. Ja som tomu neprišiel, takže absolútne. Mám tam normálne tie príspevky, mám tam posielajú, ale občas sa nám to pozrie, nie stále samozrejme. To by som bol otrokom, vieš? Facebooku. Zober ju, zakýju, vážu! Do nohy! Teraz! Hanovačo! To je super. Škoda, že sa nehrá o 19, že sa nehrá pri umelom potom chvíľku. A tu rozhodím. A sem tam aj dobrý fotbal vidím. To je pre mňa dôležité stále. Som zainteresovaný na tom, aby som v prvom rade dobrý fotbal videl. Nie to, aby som si vyúčtoval toto. Poď, rob! Čo je možno, že nebudú vraj pôsobiť vôbec. Veľmi dobre. Veľmi dobre, to je hamba. Takže skončí ako Považská Bystrica. Levice a tak ďalej. Art media. Dobre, trošku sa tam oprí do ňoho! Áno. Presne tak. Čo je ten športový štadión, čo máte v Hradvaní? Máte? Čo sme mali v Hradvaní? Už... To komu patrí vlastne? Nie? Mestu. To patrí mestu? Ja predpokladám, že za chvíľu tam dačo postavia. Poď ešte, Filip! Úplne reálne. To bolo náš svetostánok. Stavu musí hľadať. Tam zober loptu! Postavia tam dáke, one. Dačo. Podnikateľské. Ona tam, tá umelá tráva je v totálne dezolátnom stave, už nebezpečná. Nebezpečná. Keď som bol posledný delegát, tak som to dal zastal, že by sa tam nehrávalo. Dobrý brankár. Má takéto zákroky. Má presne takéto zákroky. Brankár vie, že nebude gól, keď bude vrýkať. Hej, na čo sa má hádzať? Samozrejme, ktorý sa hodil do tyčky. Tak ti poviem, slabý brankár jednu. 100%. Ako sa volá brankár? Dano Veriánsky. Do polovice môžeš zasahovať. A keď ďalej zasiahneš, tak ti chrbát natočím. Poď, my ich musíme vytlačiť, oni nepôjdu sami! Nie.
plocha vyzerá vynikajúce. Sucho je. Bohužiaľ, treba, aby huby nebudú rásť. Je veľká výhoda, že je to blízko hrona, vieš? No, ale len je ťažké. Huby nebudú rásť. Pekný centr, ale... Zakry! Tam také ničiny, vieš čo, irisko to nové, tak tam je problém s tým zvodom. Nebudú huby rásť. Tu raz to je na hrysku. No naozaj, tamto popri tých brezách. Čo tam rastie? Hej, no osičníky. Osičníky. Hej. Niekoľkým rokom, keď to bola povodeň, bolo normálne jazero, súvislé jazero. No. To bolo asi povodeň, asi pamätám. 74. roku. Ale nie, posledný, nie, nie. Je aj teraz? Asi pred nejakým, no, 13. rokom. No, aj teraz bola povodeň, no, sme mali preložený zápas. Neviem s kým, ale viem, že sa nerobí. Prišiel na hrysko a hrysko podľúbal. Poď, Filip! Poď! Filip, posúvaj sa! Teraz! Ešte! Ešte! No vidíte! Len to treba dotlačiť trošku! Kurva, ty! Domáci budú mať asi problémy. A to je vždy takto, prvý hoči. Tam! Potom oni zaľudia s odvedli loženia a my dáme gol. A zase ja neviem, možná, že postavili aj zostavu za odmenu. Najlepšie nehrajú. Alebo sú zranení. No. Tam, Kondro! Máš priestor! Palo Ondík by bol dakedy povedal čokoláda na toto. Čo? Palo Ondík by bol na toto povedal čokoláda. To bolo jeho. Ale odišlo, že to je. Hej, predal dom. Hej. Býva pri Dome kultúry, dá sa povedať. Už som ho dávno nestal. Dávno som ho nestal. Otoč! Sa veme aj cyklistiky, ktorý sa aj nabitili. Hej. Neotočí sa! No, našiel. Pekne, aj tam, je tam. Odstaj. Dobre, kľud, iba na Rišo! Rozhodcovia bránia gólom. Unák 2 neuznaný. Pozor, tam na to musíme dávať adresné lopty. Mohlo byť pekných 2-2. Lepšie ako žltá, alebo červená. Tam! Tak, ale bez toho nemôžeš žiť. Dobrá, prejde, poď Maťo! Dobrý dá ako Vlado. Jeden bol prebehnutý. Trvá, Duro! Áno! Absolutne nič.
čo ti hrá. Čo to druhá máme koniec. Maťo Kríž! Pozor na to, alebo pozor! A to keď sem tam sa dívam na tých dorastencov, to je ešte katastrofa. Aj na druhej líge nevidíš veľakrát fotbalistov. Áno, áno. Igor Nemáčo! Chýbajú tomu len góly. Veľa zdravia, Miloško. Podobne aj tebe. Nech sa ti darí. Čauko. Postávaš ty? No, tak musím ho ešte na odakto takto vypoť po ceste. Keď by ho teda Gadín zútoval v rozhodcu. No. Maj sa, Miloško. Čau, čau. Pani, dobrý večer. Hore. Pošlo od 0, ale skočilo na 3. Aj, pojdeme, idete nám. Poďme.